Ahojte, opäť Maťa, moc vás zdravím a dneska si povieme o veľmi špeciálnom krémiku, ktorý je v sade na akné. Je to Clear Proof nemastný hydratačný krém na pleť so sklonom k akné, ale je perfektný aj na zmiešané plete, mladé plete, dokonca aj plete po 25-ke, ktoré majú nábeh skôr na zmiešanejší pocit, trošičku sa lesknúce sa partie pleti. A takisto je veľmi, veľmi príjemný aj na suchšie plete, ktoré sú tiež extra citlivé, ale majú radšej také rečšie krémiky. Takže je taký, ja ho volám inteligentný krémik, pretože veľmi pekne vybalansuje aj tú téčkovú zónu a hlavne má v sebe látky, ktoré veľmi pekne regenerujú pokožku. Má v sebe dokonca aj laktobacily, výťažky z húb, šitake a ganodermy, ktoré sú veľmi cenný extraktom práve na to, aby na jednej strane pomáhali riešiť akné, na druhej strane pomáhali aj obnoviť také tie zdravé baktérie na našej pleti. Takže je to veľmi, veľmi super krémik, či už pri pubišov, akňáčov, bez akňáčov, takisto multispektrálny na ráno aj na večer a pekne zahydratuje bez zanechania masného filmu. Pomáha s výražkami akné, samozrejme v kombinácii so správnym čistítkom a so správnym postupom. No a teraz si poďme povedať, čo špeciálne obsahuje, pretože má veľmi veľa takých veľmi, veľmi skvelých výťažkov. Takže napríklad kaprilové a kapringové triglyceridy, je to prírodná zložka, ktorá je certifikovaná na použitie v biokozmetike, zanecháva pleť hodvábnu a veľmi dobre udržuje vodu v pokožke a v pleti. Betaín, čo je vlastne extrakt červenej repy, ktorý upokojuje, hydratuje, prečistuje, chráni pleť pred poškodením. Komplex laktobacilov a extrakt z húb šitake a ganoderma. To sme si hovorili, že to je extrakt, ktorý pomáha pri prevencii akné, takisto pri riešení akné, tlmi zápalové procesy, alergie, posilňuje imunitu kože. Áno, čítam to stiahku, lebo tam toho je veľa, veľa, veľa. Vitamín E, ktorý známe ako vitamín krásy, veľmi pekne spomaluje proces starnutia pleti, takisto výťažky z tekvice, ktorá výrazne stiahuje pory, redukuje nadbytočný mas. A ostropestrec mariánsky, výťažky z ostropestreca mariánskeho, ktorý je silný antioxidant, detoxikuje pleť, výborný na kožné problémy. Takže toto je krémiček Clear Proof nemastný hydratačný na pleť so sklonom k akné. Je to veľmi príjemný krém, má veľmi príjemnú konzistenciu. Keď sa pozriete, je taký vyslovene tekutejší, ale keď si ho rozmaznete takto medzi prštieky, tak je veľmi taký, chcem povedať, že vodovitý, ale ostane tam také mliečko, keby také riedke mliečko, čiže on oproti napríklad tomu gelovému krémiku viac zvláčne tú pokožku, ale zanechávajú vyslovene takú jemnú, nie premastenú, nie lesknúcu sa. Takže opäť, keď tu človek vyskúša tento krémiček, tak si ho zamiluje, hlavne ak teda rieši vyslovene pokožku, ktorá je extrémnejšie, masnejšia. Takže všetko dneska odo mňa, majte ešte pekný deň a nech sa vám darí.